Slony patria medzi najobľúbenejšie zvieratá na svete, ale zároveň čelia rôznym nebezpečenstvám. Na nešťastie sú slony pre pytliakov vysoko cenenou korisťou, najmä pre svoje kly. Vlády a záchranné organizácie v oblastiach, kde slony žijú, neustále monitorujú populáciu slonov a snažia sa zastaviť pytliakov v ich nekalej činnosti. Nie vždy sú však úspešní a občas prichádzajú zvieratá ku zraneniam. Jednou z takýchto organizácií je aj Animal Aware, ktorá je jednou z najväčších neziskových organizácií a zaoberá sa aj výskumom a rehabilitáciou divokých zvierat. Keď boli privolaní do Zimbabwe k 2 zraneným slonom, zbadali niečo, čo doteraz nikdy nevideli. Tento slon prežil útok pytliakov, ku ktorým prichádza v Zimbabwe pomerne často. Ale veterinári si všimli niečo veľmi nezvyčajné. Veľký slon, ktorého miestni nazývajú pekný chlapec, sa k ním s kľudným správaním priblížil a žiadal ich o pomoc. Veterinári boli zarazení, čo to má za veľkú značku v strede čela. Slona čoskoro uspali a pre diagnostiku použili detektor kovov, aby si overili, či nemá v lebke uväznené náboje od pytliakov. Doktori predtým nikdy nevideli nič podobné. Z diery na jeho čele začali vypadávať veľké kovové hrudky. Urobili mu rentgen lebky a zistili, že deformovaný projektil mu poškodil dutiny, čo spôsobovalo zápal a hnisanie. Z dutín slona odstránili odumreté úlomky a následne boli konečne schopní vyčistiť ranu, aby sa mohla začať hojiť. Keď sa slon prebudil z narkózy, stále vyzeral dosť biedne. Ale práca doktorov ho zachránila pred hrozivým osudom, ktorému čelil. Slon si čoskoro opäť potreboval zdriemnúť, pretože po zákroku trpel určite obrovskou bolesťou hlavy. A tak využil blízky strom, o ktorý sa oprel. Slona sa nakoniec podarilo zachrániť. A keď ho na druhý deň našli, bol pri vedomí a cítil sa podstatne lepšie.